MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. Dole bude bývať 6 ľudí. Máme tam dve dvojpostelové izby, dve jednopostelové izby. A hore budeme mať také tri garzonky. A každá garzonka bude mať to bezbariérovú kúpeľňu, bezbariérové sociálne zariadenie. Vidíte, keď tam pôjdeme. A tie garzonky vlastne budú v nich bývať páry. Tu aj pani riaditeľka, ktorá, a keď som sa jej pýtal, že odkedy začali rozmýšľať o tom, že treba dať lepšie podmienky klientom, zdravotne postihnutým, takže to boli už roky 2008, kedy snívali o takomto projekte. Dneska sa takýto projekt už realizuje, naplňa. Využili sme ešte z poslednej tej tranže IROPu, teda, ktorý môžeme čerpať do roku 2023. 2,3 milióna eur. Není to jediný projekt, ktorý robíme. V Vladomerskej Vieske je ďalší projekt, presne takýto typ. Našim cieľom a víziou je kvalitný a plnohodnotný život pre všetkých ľudí, ktorí žijú v zariadení. A práve za to, ako spomínal pán predseda, už od roku 2008 sme začali s deinstitucionalizáciou zariadenia, že sme umožnili všetkým ľuďom návrat do ich prirodzeného prostredia, aby mohli využívať všetky bežné dostupné služby v komunite. My ich vlastne na tej ceste stále sprevádzame, ale oni prešli do objektov, ktoré neboli zrekonštruované, tak práve preto sme v roku 2018 už druhýkrát podali žiadosť o nenávratný finančný príspevok, aby sme mohli všetky tie objekty, v ktorých oni budú žiť tým bežným spôsobom života, aký žijeme my všetci oni. Čiže previedli sme vás dvoma objektmi, rekonštruuje sa 5 objektov, súčasťou tých, to sú rozsiahle rekonštrukcie, sú to stavebné práce, ktoré sú zamerané na rekonštrukciu, rozširovanie a modernizácie týchto priestorov a na zvýšenie energetickej hospodárnosti. Videli ste, že v každom objekte je aj výťah, aby sa mohli presúvať alebo vstupovať do domu aj ľudia na týchto vozíčkoch. Áno, je to výborná myšlienka a čo ma najviac na tom teší, to nie len tá kvalita bývania, ale to, že sú integrovaní do spoločnosti a získajú pracovné návyky a uplatnili sa na trhu práce. Čo si myslím, že to treba počiarknúť, pretože napriek tomu, že je určitá nezamestnanosť, a títo ľudia predsa sú handicapovaní, našli si prácu a žijú za svoje práce. To ma najviac teší. Doma som, ani do školy som nechodil veľmi, lebo nemal som taký raz. Som chudobe, že neviem, ako za ktorých deti mali hráčky a také. Som nič nemal, ani do ústom som nemal čo dať. Mal sme rád, keď mal som mazá, a to som mal, to som ešte bol rád. A ani obleček, tým som mal obleček, keď mi dali mi druhí ľudia, čož nechceli. Lútovali, naozaj žili veľmi. Neboli také chudobe ako teraz, je to je taká robota bolo, že tak žili. Mm-hmm. Ani elektrika, ani voda, ani nič, ani drevo, nič nemali. Ale rád, na Vyškovský koni, pomáham aj klientom chudobákom, máme aj taký ležiakov, pomôžem im. A teraz som pomáhal, na Slatinke sme mohli kúrenie robiť, Jarko zatiaľ robil kúrenie, som to vykotelkám a potom ten chlapca kúpali, preložme na lehátko, dobre, pár rozdiel, pomôžem. Rád, keby tie deti už vedeli postaviť na nohy, by vedeli na nohy stať. Tak im treba pomôcť, čo nevládzu. Nie ešte na nich nadávať. To Boh vidí, no všetko vie, Boh je zistý. Budeme také isté. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie.